napravo, tam zvykne stáť druhý v poradí absolútneho hodnotenia. Takže na toto miesto umiestnime vozidlo, ktoré naozaj v cieli strátilo 1,8 sekundy, napriek tomu, že v predposlednej rýchlostnej skúške sa podarilo Jarovi niečo stiahnuť, v tej poslednej takisto nejaké desatinky, ale v konečnom účtovaní na konci to aj tak všetko vypálilo pre absolútneho víťaza Rally 3-Batch D-Max Tires Rally 2012, ktorým sa stáva posádka číslo 3 Stylex Motorsport, Jozef Béreš junior a Petr Starý. Priatelia, na cieľovej rampe vítame túto dvojicu. Jozef Béreš junior a Petr Starý dostávajú poháre za prvé miesto v absolútnom hodnotení majstrovstiev Slovenskej republiky D-Max Tires Rally a samozrejme aj prvé miesto v hodnotení triedy 2. Gratulujeme! No a samozrejme, že ja v tejto chvíli využijem príležitosť byť medzi prvými gratulantmi na cieľovej rampe, vyspovedať Jožka Béreša, ktorý sa osvedčil naozaj aj pri tej neuveriteľnej stíhacej jazde, ktorú na teba spáchal Jaroslav Melichárek, ale udržal si prvé miesto. Povedz nám, aký to bol deň, poďme po jednotlivých rýchlostkách. Tak dobrý deň prajem. Bol to veľmi ťažký deň, pretože od prvej rýchlostnej skúške sme videli, že bude to veľmi náročné, pretože prvých 4 a 5 boli v 1 sekunde, dokonca 10 sekundy. Škoda jedných najväčších súperov Gregora Cibaže odstúpil na začiatku súťaže, bolo by to oveľa zaujímavejšie. No ale v podstate celý deň to vyzeralo dobre na našu stranu, akurát pred tým posledným kolom, keď sme viedli 8 sekundy, tak Jaro nám trošku začal dávať na tých jednotlivých rýchlostných skúškach. Na mestskom okruhu nám dal 2 sekundy, na predposlednej rýchlostnej skúške nám dal 4, takže sme viedli už pred ním iba 2 sekundy. No a sme vedeli, že na tej poslednej rýchlostnej skúške, kde nám zvykol malým dodávať, takže to bude veľmi ťažké, ale museli sme si nechať chladnú hlavu a povedať, že ideme do toho. Takže poslednú rýchlostnú skúšku sme zaťahli a nakoniec to vyšlo, takže o 1,8 sekundy sme vyhrali absolútne pred Jarom, takže si myslím, že fantázia. Gratulujeme Jozefovi Bérešovi juniorovi, ešte rýchlo prejdem k Robertovi